Na Slovensku už druhýkrát pretekali extrémni kovboji. Tomuto športu sa u nás zatiaľ venuje len málo milovníkov koní. Organizátori však prišli s jedinečným nápadom. Špeciálnu kategóriu mali aj deti s mentálnym postihnutím. Kto chcel dnes zažiť pravú kovbojskú atmosféru, nemusel cestovať za oceán do ďalekej Ameriky. Stačilo prísť do obce Rejca necelých 30 km od Bratislavy. Extrémni kovboji nejazdia rodeo. Svoje kone naopak učia zdolávať prekážky, ktoré by za iných okolností obišli veľkým oblúkom. Nástrahy trate preto dokonale preveria vzťah konia a jazdca. A hoci sa naši kovboji mnohé triky ešte iba učia, podarilo sa im napriek tomu zaradiť do programu jeden svetový unikát. Prvýkrát na svete sa tu ide divízia postihnuté deti a máme tu štyroch jazdcov, ktorí medzi sebou závodia s ťažkým telesným a mentálnym postihnutím. Máme tu chalanov, ktorí majú Downov syndrom a jazdia tak, že by porazili aj niektorých nehandikepovaných jazdcov. Takéto deti sa sem dostávajú väčšinou cez hypoterapiu. Aj môj syn začínal s hypoterapiou. Jedného dňa prišiel primár Holy a povedal, že dosť, ty sa nebudeš na koni voziť, budeš na koni jazdiť. Začal s ním robiť a 6 rokov tvrdej práce ho doviedlo dneska sem a prekonáva prekážky s úplnou ľahkosťou. Výhodou tohto športu je, že sa dá robiť v podstate s akýmkoľvek koňom. Všetko je to ale o dlhodobom tréningu. My začíname a každý šport, ktorý začína, je v plienkach, hej, čiže učíme sa, snažíme sa učiť od tých najlepších a robiť to tak, aby to bolo dobre, ale samozrejme, myslím si, že ešte chvíľa môžeme ísť do Ameriky. Na našich jazdcov sa prišiel pozrieť aj Američan Bill Cameron, ktorý je najväčšou svetovou hviezdou tohto športu a na Slovensku sa mu veľmi páči. To je možno jeden z najlepších areálov, aké som na tento šport na svete videl. A čo sledujem týchto jazdcov, tak mnohí by sa v Amerike určite nestratili. Slovenskí extrémni kovboji majú smelé plány. Na ranči v Rejci by chceli v najbližších rokoch zorganizovať aj majstrovstvá Európy. Ivan Janko, RTVS.